Vitajte v novom videu. Naďa Marcinko, alebo inak, krásne dievča z malej krajiny zainteresované v obrovskom škandále, ktorý zatriasol celým svetom. Meno tejto mladej Slovenky sa totiž objavuje v jednej z najväčších kriminálnych káuz modernej histórie. A nie je to žiaden hollywoodsky scenár, ale realita, ktorá všetkých šokovala. Naďa Marcinková, ako znie jej pôvodné meno, sa ocitla v šokujúcich odpečatených dokumentoch spojených s Jeffreym Epsteinom. Mužom, ktorého sieť moci a perverzných aktivít po ich odhalení vyvolala obrovskú lavínu otázok. Ako sa dcéra zo slušnej slovenskej rodiny vlastne ocitla v luxusnom svete miliardárov, modeliek, lietadiel a nakoniec až v Epstein Files? Modelka či sexuálna otrokyňa? Náďa sa narodila v Košiciach a podľa vlastných slov sa jej životná cesta už v mladom veku začala spájať s modelingom. Zaujímavé ale je, že ani doteraz vôbec nie je zrejmé, či to malo byť ešte v Európe, alebo sa tak stalo až v období po príchode do Ameriky. Naviac treba k tomu ešte dodať, že na povrch vyplávali určité pochybnosti, pretože viaceré zdroje jej kariéru modelky dosť intenzívne spochybňujú. Nespochybniteľné však je, že už ako veľmi mladá sa začala objavovať po boku Jeffreyho Epsteina. Mala vtedy len 15 rokov. Bolo to dobrovoľné rozhodnutie? Alebo, ako sa pošuškáva, bolo to všetko vynútené, pretože ju vraj magnátovi predali vlastní rodičia? Jej otec Peter Marcinko, inak známy prešovský architekt, to samozrejme rezolútne odmieta, napríklad v rozhovore pre magazín Plus 7 dní ešte z roku 2019. Sú to nepodložené informácie a fámy, ktoré ubližujú nielen mojej dcére, ale aj celej našej rodine. My sme dcéru nepredali, to vieme, ale je to vo všetkých médiách na svete a ja viem najlepšie, aký je to nezmysel. Tak si urobte záver, akú úroveň pravdy majú aj ostatné informácie. Každopádne však práve od tejto nejasnosti sa začína rozplietať celý Nadin príbeh. Bola ozaj obeťou alebo naopak dobrovoľnou súčasťou šokujúcej siete? Média opakovane zdôrazňujú, že Epstein ju bral ako svoju sexuálnu otrokyňu. No zároveň ju obdarovával luxusom, keď jej zabezpečil kompletný letecký výcvik a vlastne zaistil kariéru, na ktorú by bežné dievča z malej krajiny nikdy nesiahalo. Pilotka Epsteinovho impéria. Pravdou teda je, že Epstein do Nadi investoval nemalé peniaze. Rodená Košičanka v Palm Beach County na Floride absolvovala výcvik a s 250 letovými hodinami na konte sa stala licencovanou pilotkou. Keď v roku 2019 Epsteina zatkli, mala Marcinková oprávnenie lietať ako na jednomotorových, tak aj viacmotorových lietadlách vrátane známych Gulfstreamov. 2 takéto triskáče vlastnil aj náš pedofilný magnát. Inak, sama Nadia bola ešte v roku 2013 na sociálnych sieťach známa ako Gulfstream Girl. Teda až do času, čo ju tento výrobca lietadiel zažaloval a musela prísť s prezývkou novou, tentoraz ako Global Girl. V médiách sa neskôr objavili zmienky, že Epstein Nádiu nazýval svojou pilotkou a že práve ona často sedávala v kokpite neslávne známeho Lolita Express. Súkromného lietadla, ktoré sa stalo symbolom nechutnej kauzy, s ktorou sa spája množstvo svetových celebrít. Kto napríklad? Americký prezident Bill Clinton. Ale aj aktuálne najmocnejší muž sveta Donald Trump. Ten sa o ňom dokonca pochválne vyjadroval pravidelne. Ešte v roku 2002 napríklad pre New York Magazine povedal, že Epstein je skvelým chlapom, ktorý má ako on záľubu v krásnych ženách. Medzi Epsteinovými známymi bol však aj britský princ Andrew, či saúdsko-arabský korunný princ Mohammed bin Salman. V Epstein Files sa tiež spomína režisérska legenda Woody Allen, David Copperfield, herci a herečky Kevin Spacey, Leonardo DiCaprio, Cameron Diaz, Cate Blanchett a mnoho ďalších vplyvných ľudí a celebrít. Epsteinové lietadlá poletovali kadetade, aj na Slovensko. Pilotovala Naďa? Jeffrey Epstein disponoval celou flotilou súkromných lietadiel. Okrem už spomínaných Gulfstreamov vlastnil aj Boeing 727. Miliardár ich používal na početné cesty po celom svete, keď najčastejšie to boli presuny medzi miestami, kde sa nachádzali jeho nehnuteľnosti, čiže New York, Nové Mexiko, Florida, Americké Panenské ostrovy. Jeden z jeho Gulfstreamov sa v novembri 2018 objavil dokonca aj v Bratislave.
pričom neskôr pokračoval až do Popradu. Čo je mimochodom, čo by kameňom dohodil od Prešova, kde žije Marcinkovej rodina. Na popradskom letisku sa triskáč zdržal približne 15 minút. Kto pilotoval a kto sa vlastne nachádzal v tomto lietadle, je otázne. Každopádne však niekoho asi celkom reálne môže ohúriť fakt, že to bolo presne 7. novembra, čiže v deň, kedy Nadin otec oslavuje svoje narodeniny. Tak ešte raz. Bola Naďa iba obeťou, alebo skôr aktívne spolupracovala? Verzie sa v tomto rozchádzajú. Podľa niektorých obetí, ktoré uviazli v Epsteinovej lepkavej sieti, mala Nadia vystupovať aj ako sprostredkovateľka. A teda ako niekto, kto Jeffreymu privádzal ďalšie dievčatá. Aktívne sa vraj zúčastňovala na neslávne známych Epsteinových večierkoch a bola súčasťou mnohých sexuálnych hier. V hierarchii bola spolu s ďalšími 3 spolupracovníčkami hneď pod Epsteinovou Madame Maxwell. Výška odmeny sa potom mala odvíjať od toho, koľko dievčat sa im na orgie podarilo zlanáriť. The Guardian, 7. januára 2015. Jedna údajná obeť vyšetrovateľom povedala, ako počula, že Epstein kúpil Marcinkovú od jej rodičov vo východnej Európe, keď mala 15 rokov. Ďalšia z nich zase tvrdila, že ju s Marcinkovou prinútili mať sex. A neskôr musela sledovať, ako si to Naďa rozdáva s Epsteinom. Marcinkové meno sa v súdnych spisoch objavuje opakovane. Ona sama však v procese odmietala verejne vystupovať. Zastupovali ju právnici, ktorí dôsledne odfiltrovali všetky pokusy médií o rozhovor. To len zvýšilo dojem, že ide o postavu, ktorá vie určite viac, než je ochotná povedať. Na dôvažok, Naďa Marcinková, na rozdiel od Epsteinovej pravej ruky Ghislaine Maxwellovej, ktorá na 20 rokov skončila vo väzení, nikdy obvinená ani nebola. Akoby jej úloha bola naozaj účelovo zahalená rúškom nedotknuteľnosti. Nový imidž? CEO leteckej spoločnosti. Naďa si po určitom čase začala budovať nový imidž, keď začala vystupovať ako Naďa Marcinko. Ako profesionálna pilotka a CEO spoločnosti Aviloop, ktorá len tak mimochodom sídli v New Yorku v nehnuteľnosti na East 66. ulici na Manhattane, a ktorú majoritne vlastní realitný magnát a Jeffreyho brat Mark Epstein. Všetky sociálne siete ju vtedy predstavovali ako modernú ženu s dokonalou kariérou v luxusnom svete pilotov a lietadiel. Na jej profile v sieti LinkedIn si dodnes môžeme prečítať, že po úspešnej kariére modelky v high fashion presedlala na dlhšie runwaye a stala sa licencovanou pilotkou leteckej dopravy, leteckou inštruktorkou a akrobatickou pilotkou. Táto premena však v očiach verejnosti nebola ničím iným ako len pokusom uniknúť svojej temnej minulosti. Novinári si ju totiž rýchlo spojili s kauzou Epstein a z jej mena sa tak stal magnet pre novinové titulky domácich plátkov. Jej meno spomínajú aj mnohé dokumenty na Netflixe, BBC a viacerých amerických televízií. Naďa Marcinko sa stala kontroverznou postavou, pričom núka obraz ženy, ktorej osud balansuje medzi pozíciou obete a postavou tichej spolupáchateľky. A jej slovenský pôvod bol pre zahraničné médiá pikantnou čerešničkou na torte. Bol to príbeh dieťaťa z východnej Európy, ktoré sa ocitlo v pazúroch jedného z najmocnejších mužov planéty. Otázky, ktoré zostávajú nezodpovedané. Kto bola Naďa Marcinko naozaj? Bola skutočne iba mladou naivnou modelkou, ktorú Epstein najprv zlomil a potom ovládol? Alebo si už od začiatku vedome budovala kariéru s pomocou jeho peňazí a moci? A prečo nikdy nebola obvinená, hoci jej meno figuruje v desiatkách svedeckých výpovedí? Jej mlčanie je jej najúčinnejšou stratégiou. Je to mlčanie, ktoré drží tajomstva jedného z najtemnejších príbehov našej doby. Tajomstvo pretrváva. Dnes sa Nadia drží v úzadí. Svet na ňu však nezabudol, pretože jej meno sa objavuje skoro za každým, keď sa spomenie Jeffrey Epstein. Slovenská stopa v tomto globálnom škandále je možno o čosi menšia, akú mali hlavní aktéri Jeffrey Epstein s Ghislaine Maxwellovou, ale určite zostala natrvalo nezmazateľná. Predstavuje nám príbeh, ktorý názorne ukazuje, ako sa obyčajný život môže veľmi ľahko prekrútiť, keď sa v ňom spletú nitky moci, peňazí a temnoty.
Možno raz Naďa konečne prehovorí a povie svetu pravdu, ktorá sa zatiaľ ukrýva len za jej úsmevmi na sociálnych sieťach a fotografiách v kokpite luxusných lietadiel. Príbeh Nadí Marcinko zostáva zahalený tajomstvom. Bola len mladá obeť, alebo vedomá súčasť jedného z najväčších škandálov modernej histórie? Odpoveď možno nikdy nebudeme poznať. Ale zaujíma nás, čo si o tom myslíte vy. Napíšte nám to do komentárov a ak nechcete zmeškať ďalšie príbehy s tieňou svetovej moci, dajte tomuto videu like a odber. Vidíme sa na budúce.